Ideme čarovať. Zase mám toto, čo sa same zohrieva. Toto je Sichuan instantné barbecue. Tak si to ideme urobiť. To otvoríme. Máme chili olej, nejaké korenie, ďalší olej. Tuto máme, to bude to barbecue. Ono, toto je vegetariánske. Máme paličky, tofu a tento balíček, ktorý to tam vložíme, toto to bude zohrievať. Tak, začneme najprv tým, že si to naplníme teda. No, dáme si toto najprv. Nožnice. To otvorím. Vložím to všetko tam. Čo tu máme? Lotusový koreň. Huby nejaké. A všeličo. Teraz do toho si dám toto a tá barbecue príchuť. Dám si to tam všetko. Dám ten olej. Dám to tam. A to korenie, čo je k tomu. Posypem to všetko tam. Tak, a ešte to tofu. Len dva kúsky. To sú hajzly. Takže tak. Teraz tú misku. Do toho dám vodu. Tak, asi tam je taká čiarka. Teraz do toho dám ten balíček, čo to zohrie. Tak to vyzerá. Ponorím to do tej vody. Tak. Áno. A toto, túto misku položím na vrch. Tak. A prikryjeme. A počkáme niekoľko minút. Koľko minút? Počkáme 10 až 15 minút. Ono to bude vrieť. Vidíte, para stade pôjde. Čári mári. Tak čakáme. Počujete? Jej! Wow. To je rýchlovka. Tak počkáme, no, aby sa to uvarilo. Tak ideme na to. Pozrite sa na to, tá para. Už to bolo viac ako 10 minút, tak určite to už bude horúce. Tak. Tá vôňa. Aj, aj, aj. Tak si vyberieme toto. Zoberiem dačo. Je to horúce, dávať pozor, jasné. Vyberieme si to. Toto dáme na stranu. Si to dám vyššie, aby ste to videli dobre. Tak. Pozrite sa na to. Paličky k tomu sú, tak ich využijem. Si to zamiešam. Vonia to veľmi dobré. Je to horúce. Tak, čo tu máme? Zemiak. Wow. Oh, to je fajné. Ľudia, je to dosť pálivé, hej? Ale tá chuť. Je to také udené. Ale toto je lotusový koreň. Toto je nejaká huba. To je fajné. Tu mám to tofu. A veľmi chutné je to. Veľmi.
Ну, так то я файно отканал зай. Оу! Tak to vyzerá Sichuan Instant Barbecue Self-Heating, že samo sa to zohrieva. Paráda.